Hello, šamanáš. Čus! Dobrý deň, tak chceme vás privítať pri natočení nášho prvého let's playu. No. Ja viem, že vyzerám jak banda kokotov a ja viem, budem sa snažiť jedno dávať, som nezvyknutý, ale dobré, tak idem vám predviesť hru, ktorá sa volá Survivors. Graficky to vyzerá asi jak moja riť a skicar, ale to je nepodstatné, je to dosť dobrá hra, je to vlastne o tom, že ste v lese, neviem, ak ste sa tam dostali ani nič, to sa mnou nepýtajte. Spravili to Rusi, takže asi sa nejaký Ruso nadrpkal, dodrpkal sa do lesa a stratili tam jedna z papierov, ktoré potrebujú. A tie jedna z papierov musíte zozbierať, a ne toaletných, ale papierov. A naháňa vás tam vlk, ktorý síce vyzerá jak Sauronova rytná polka, ale je to vlk. Všetko ostatné uvidíte, je to celkom zaujímavá hra. Máme tu už prichystané, takže za chvíľku to pustíme. Vypadni. OK. No, píš na Facebooku a štartujem. A tak ďalej. Budeme to natáčať na kamošom notebooku, pretože ma tačička lepšie je trošku sekal. Sme to natáčali na tom mojom a no, tak to budeme natáčať. No to bolo lepšie, má tam lepšie refráky, čiže si to užijete. No, hore. Idem na to. Dobre. Vypni si Facebook, všetko kompletne. No, už to vidíte? Rozprávaj ty trošku, že ti bukví hlavu. Čo mám rozprávať? Neviem čo. A teda vidíte sa, poďte vidieť. Teraz vidíme, to som ja, tento bukvoč. Nemôžete tu skákať, len máte v ruke kľúč, môžete behať na mieste. Dobre, musíme si nájsť nejaký mod, samozrejme, nevieme čo. Tak pozrieme sa, teď nejaká skala. Dobre, nazvime to Mordor. A ideme Mordor. Vidíš ma? Áno, vidím ťa, neviem. Hlavne sa modné odtáčať, lebo to je majdlik kľúča, nie? No hlavne sa neotačal, potom by sa zjavil ten blok. No. Červený. Nový Facebook, ale asi idem na to. Kašli na Facebook. No je nejaká diera. A šprintuj, šetri si to. Grafika počuť. A, prvý papier. Kde? Tu. Ja? No zober ho, okej. Kde si? Však za tebou, ne? Kde by som bol? Krásny super. Dobre. Prečo tady je? Poď sem. Tady, máme. Meh. Neviem prečo, ale bojím sa. Veľmi Stoj! Kurva, ja sa ťa bojím! Nenadávaj, more. Pardon. Teda to, že sme v lese. Podreli? V lese. V lese, dobre sa robí. V lese. Počkej. Čo? Neviem. Či červené oči za nami. Oh my gosh, preč. Kde si? Však za tebou. Prečo chodím bude ja dopredu? Tak môžem ísť ja dopredu. Hlavne. Skače hlas. Čo už? Cesta. Vyber smer, ľavo či právo. Pravo. Kde? Za tobou, a neviem, kde si? Za tebou, ja som na nič nevidel. Neotačaj sa. No však otočil som sa nič. Idem ja prvý, alebo... Chcel by to ďalší papier. Počkaj. Pardon, máme tu nejaký malý problém, to potom vystrihneme snáď. Ne, dobre, čo robíš? A sme späť. No dobre, bohužiaľ. Vidíte? No, dobre, takže teraz to asi resunieme a... Čo stalo? Neviem, nejde mi to. Neresuň. Dobre. Prepáčte, mám taký technický problém, toto to znážeme. Tak na čo to hovoríš, že to podoznážem? To bude vždy. Ja. Ale absolútne to orientáciu sme. Že? Oh my gosh! Kde? Ja neviem. Lebo mňa ani raz nevystrašil ešte. Mňa už dvakrát.
Vykrát. Papier, počkaj. Kde si tu ide papier? Tamto napravo. Tam. Idem ja, prvý. Oh my gosh! To je niečo, nejaký hidden. Máme dva. Presvitný hidden. Toto je OP. Koľko som ja ani raz nevystrešil, teba v kuse vystraším. 4-krát. Dá sa vyviesť na to hore? Nedá. Ja som preležel cez rebrík, idem kúkať. Poď ku mne. Hop, kde si? Kde si? Ty kokos! Kde ste našel? Preč. Poď ku mne. Bežím. A sa mi zdalo, že som zdený, čo? Že a ja. Toho zasraného vlka. Sorry. Treba zase, ale to je tvoje. Dobre. Počkaj, niečo som myslel, že vidím. Čo? Strom? Takého veľkého debilka v tej prílbe. Jak ideš to ty? Nie, po. Kde si? Ja som sa stratil. Kde si? Za stromom. Kde? To videl. Došiel mi dých. Došli ty? Jaj. Musím ísť pomaly jak babka. Oh my gosh! Ale môžeš behať! Počkaj ma! Dobre. Haló. Landscape. Chlapče, ja som ťa stratil. Áno. Aj teba. No do prdele. Teraz nevidím, že to bude na... Musíme sa nájsť. Kde si? Poď k Mordoru. Som pri ňom. A ja. Vidím ťa. Dobre. Koľko mi je odlahu. Dobre. A už mi bude prostý z toho. Mňa celkom... Ne? Vytrenovaný. Ježiš, zase mi došiel dých. Počkaj, ušiel si mi. A už ťa vidím, Nemá, ja vidím svetlo, ale... Vypol som svetlo, osudová Musíme nájsť niečo. osudová chyba. Nič tu krším jak... Nevidíš nič? Jak imbet, no nič nevidím, predstav si. No tu sa to nevidí. Kadiu, určite. No... Neviem, že si to... Počkaj, niečo. Kde je on? Naľavo. To je toto let's play vlastne nemáte, ale verte, sme si to dosť pokakaní a ťažko sa nám rozprávať, ale sa tu sústredíme. Ale určite vám to odporúčam zahrať. Link budete mať v subscribe. V opise. Na YouTube. Ak to bude... Vidím domček, počku, nevidím, alebo niečo vidím, niečo krabicovité. Čo? Kde? Napravo, v centre to niečo. Taká to bola strom, ne? Ne. Je to dom. Naozaj. Či? Áno. Jak si mohol tak ďaleko vidieť? Neviem, to som nevidel, to je svetlo som videl. Papier som videl. Nemôžem bežať. Čekaj, berem papier! Potom sa naľavo stopou. Ja nemôžem naľavo bežať. Kde si? Naľavo je. Čakaj, nemôžem bežať. Ja ti Dá stále? Ale vidím ťa. Poď bež napravo stopou, napravo. Nájdi ma. Tominče, kde si? Neviem. Oh my gosh. Ty tu... Nechcem nadávať. Čiže nemám naplno Wi-Fi, vieš. Handplot. To pekla. Ty koksu, ne. Za tebou sa to bude. To môžem bežať. Tam je za stromom.
Číha na nás pedofily. Dobre, kde si? Ideme... On je podľa mňa gay. Ideme doľava, nikdy sme... A poďme sem. Môže portál. Čakaj, nehovor, keď sa povedol za mňou. Za mňa vlastne. Niečo sa mi zdá, že vidím, ale vyzerá to iba ako internet. Že? Žup. Žup. Žup, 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 žup. Ja už mi bolí ruka z toho. Ale malá ruka. Klam. Počkaj, nemôžem bežať, ušiel si mi. Píšam. Neuchádzaj mi, lebo teraz mu pozrie. Kde si? Tam. Čiže stýcháš. Kde si to? Ty kde si, kamo? Tam je za nami. Za nami je stále Čího jak pedofil jeden. Už to není. Je predo mňou! Kde? Chlapče, ty sa iba tak prechádzaš. Neodpisuj na Facebooku, bo práve si okolo neho prešiel, keď nič. Vidím papier. Vidím papier. Jeho oči. Poď po mne, poď po mne. I'm dead. Do pekla, on sa tam je papier. Poďte po mne. Devil sa mi bez očami. To je tam. Ale to asi neviem. No. No bohužiaľ, blbec, čo práve zomrel, lebo som sa zjavil len Brexitom. On tak funguje, že keď sa mu dotknete ňufačíka, tak vám neoblíži tváričku leze, že vás. Tam je za stromom. On sa portne. Ale nech to portne. Veď som nebol. Kuk. Mňa už zabíla. Kuk. No dobré, ja sa bojím, škaredý je. Skoro ako ja. Teraz sa to, že už to nebol. On bol bližšie. Dobre. Nepríjemná hra. Viete čo? Nebude to trvať asi už dlho, keďže tento vlog začne byť pesnejší po každom dní. Môžete to hrať dokonca aj 4, je to dosť dobré. Môžete to aj 1, 2, 3, odporúčam 4, je to veľa sranda. A odporúčam to hrať, nekúpujte, nedávajte si k tomu, že ten púkac ani píte, ako si doserajte na ruky. No, najmä keď budete piť a potom nás nastraší. Je to celkom dobrá, ja musím uznať, že keď ste takí, že negamblíte od rána do večera, napríklad ja, ale chcete sa mi museli zahrať. Ty sa hýb, prosím ťa, nemám s tým a tak to... Už není čo hľadať. Keď to aj zomrete, ako na tom počítači, keď tak spektetujete toho prvého a... Čo mám povedať? Co to povedať? Zase Mordor, ty tu buď okolo Mordoru. No čo? Lepšie neskapať. Už ja viem, kaj pôjdem. Prejdem cez Mordor a pôjdem inou stranu. Čo robíš? Ja podoba sa. Môj bože. A Múdaj byte s jednou počtu. kosti. To čo je? Kreslíš! Jo, ja kreslím. To čo je? To čo bolo? To čo bolo? To bolo zaujímavé. Tak bola to nejaká technická chyba, neviem, čo sa nám stalo, asi netuším čo. Tak toto bol asi náš taký prvý let's play, trošička sme tu dostali s tým koncom, lebo náš pán Verbík začal kresliť. Prečo hovoríš moje meno? Pretože to je tvoje meno. A my to teraz stopňame do videa. Ne, ešte to nestopuj, takže pokiaľ sa vám to ľúbilo, dajte palec nahoru a pokiaľ nie, tak dajte palec nahoru a... Tak strčte palec do mojej žiti. Áno, presne, to je škaredé prdele a... Pôjdem vám ukážem. Ne, neukazuj, to... Ja vieš čo? Ne, neukazuj, dobre. My to vidím, počkaj. Minimalizujeme, čakať. Dovidenia. Čus.